Jak ruská páska. Počkaj, to je skvelé. Hajzel, homeňovo! Povedz. Kone, Kone. Áno. Aj nadáva? kone, Hajzel. kone. A my také neslušné moc nie, nemôžeme, lebo deti sa chodí veľa. No. A čo pred chvíľkou hovoril to škaredé slovo? Povedz. To nie je nadávka, že my chováme dobytok. Poď, ak sa volá. Kone, Krko. Poď, ak sa volá. Poď pekne, Krko. kone, Krko. krko, Áno. Krko. Krko. No, Krko. krko. Krásne. A on povedal hajzel? Hajzel, no. Hajzel, Hajzel. hajzel, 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 hajzel. Hovedo. Alma. A Alma zakrič. Alma. Kone, Ale. Alma. hovedo, Ale. hajzel, Alma. hajzel, Alma. hajzel. Tevo není reči. Och, Bože, skvelý je, skvelý je. Kone, kone. Když si videl, jak ráno kikirika šteka, ty kokos, Hej. to nie... To bola, aby náhodou, vieš? Čo? To bol... kone, kone, hovedo, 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 hovedo. Čo kontroluje? Krko. Hovedo, Ale zasekol sa. Krko. krko, Výborný. hajzel, Alma. A Alma zakrič. Alma. kone, Ale. Alma. hovedo, Ale. hajzel, Alma. hajzel. Zohnal si ho manžel od kamaráta, lebo videl kedysi takého pána, ako má takú ochlčenú vranu a chcel mať niečo podobné doma. On to tu má ako rajón, on sa tu proste naučil žiť, zostal tu s nami bývať a má tu vytýčenú hranicu, pokiaľ teda ide. Prvé zvuky boli tým, že sme ho oslovovali my Krko. To bolo prvé, čo sa naučil pískať. Potom začalo pičiť zvuky, ktoré tu počúva bežne, štekanie psa, kikirikanie kohúta a tak ďalej. A potom už to išlo slova, ktoré často tu počúva. Hovedo. Hovedovo, Hovedo. hovedovo. Že bude hovoriť, sme nevedeli. Široko ďaleko už ho poznajú. Blízke susedné obce Poruba, teda Marinová, lyžiari, ktorí chodili na vlek, bežkári, čo chodievajú okolo, už ho tu, polovníci, čo chodievajú na posedy, všetci ho poznajú. Tak pre nás humorné, ale taký, kto sa s ním stretne takto na prvý raz, tak ja neviem, asi aj šok je to pre niekoho, lebo on vydáva ten zvuk ako nie ako papagáje, ale on hovorí ľudskou rečou, on imituje ľudský hlas a teda myslím, že hlas môjho muža, originál. Takže je to pre niekoho, dojde len tak okolo, je tu turista nejaký a zbada to, že priletí vták a osloví ho, zakričí na jeho poďme domov, alebo ho potituluje, tak určite moment prekvapenia, možno aj šok pre niekoho, lebo ozaj je to nezvyčajné. Málo kto tomu chce veriť. Už teraz, keď ho chceme nejaké slovo naučiť, tak mu ho opakujeme 2-3 týždne zhruba a dokáže ho zopakovať už potom.